tak uličkou stretnem vlkov, pre ktorých som ovečkou. Zavelia vysyp, čo máš na kapotu, neodporuj, budeš mať ľahšiu robotu. Našli u mňa vrecko známej byliny, tešili sa ako dyliny. Neváhali, hodili ma do auta, nedal som bakšiš, zabuchli vráta. Čekal až do rána, miesto komára, videli vo mne somára. Robili si takto dobre celú noc, dosvedčili uniforma, skrýva vzornú moc. Po roku sudcovania 4 roky mám, chodiť na súd, kde im vzorku moču dám. Dopriali som našej ústave, aby tieto vzorky skončili na jej hlave. Zaprotestuješ a zhotovíš si vlastný kríž. Šokol do toho jablka jeme, jedovaté huby, keď aj pomrieme. Započula to gorilia hlavička a zakázala naše chutné